Vianočný zázrak. Pre všetkých ľudí dobrej vôle, ktorí robia tento svet krajším. Prichádza čas, čo k duši preniká. Čas, ktorý je o rodine a čase strávenom spoločne. Čas, keď máte zabudnúť na všetok žiaľ a nájsť cestu k dobru a láske spoločnej. Nájsť cestu k úsmevu a radosti. Čas, keď láska zmýva všetok hriech. Ulicami a cestami má znieť pokoj a láska, ktorú my prinášame spoločne. Sneh má zakryť všetku krivdu a žiaľ v nás. Máme vytvoriť šťastie v detských tvárach s príchodom Vianoc, aby tie Vianoce boli v nich symbolom radosti a šťastia na tváričkách ich. Vytvoríš vianočný sen a vianočné prianie, ak budeš veriť v dobro ľudí navôkol nás. Nech vás všetkých láska stráži, veď Vianoce sú čas, kedy srdce má lásku ukázať. Sviatočný deň, keď sa na tvárach detí úsmev zrodí. Vianočný čas príde k nám, keď srdce vyjde z večnej tmy. Dar, čo nám spadol z nebies, nám ho každý rok Vianoce prinesú. Želám vám všetkým. Želám vám lepší svet, aký bol predtým. Nech vás strážia anjeli, ktorí vám lásku prinesú. Nech vás na vašej ceste stretáva len láska a úsmev na tvári. Zdravie a šťastie navôkol vás. Ak sa cítiš sám a svet ti už nič nevraví, tak sa pridaj k nám a na ceste nebudeš sám. Ak sa rýchlo vzdáš, čo sa vôbec stať nemusí, pochop, že je tu rodina, čo si ťa ctí. Spoločne sa nám náš kríž bude niesť lepšie. Vianočný sen a vianočné priania splnia sa len, keď budeš veriť v dobro v ľudských srdciach. Nech vás anjel stráži a láska v srdci a vtedy budú Vianoce celý rok v nás. Želám vám šťastné kroky života a lásku v srdciach na veky. Ďakujem vám.